Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri 10. dieli spotrebovaných produktov. Ja som pôvodne chcela natáčať iné video, ale keď som upratovala, tak som zistila, že táto moja krabica, do ktorej odkladám obaly zo spotrebovanej kozmetiky, už preteká, už je dosť plná. Tak som sa rozhodla, že najprv sa zbavím tohto a potom budem natáčať všetky ostatné videá, ktoré mám na pláne. Ja recenzie týchto spotrebovaných produktov neradím tak, ako tie nové produkty, to znamená, že nemám to v kategóriách plus, plus, minus a minus, ale radím to podľa toho, ako to používam, teda vlasová kozmetika, telová, skincare, dekoratívka, dokonca tu mám teraz na recenziu dva parfémy, takže si myslím, že to bude zaujímavé. Rovno začneme, aby toto video zase nemalo 3/4 hodinu a ja tu vyťahujem tieto vitamíny na vlasy Harvital Complex od privátnej značky DMK Mivolis. Ja som ich brala poctivo 2 mesiace, tam 60 kapsul. Obsahuje to teda zinok, 10 vitamínov a minerálnych látok. A ja môžem povedať, že ja som nevidela nejaký extra výsledok s týmito kapsulami. Naozaj hovorím, brala som to poctivo, možno že 2-3 krát som takže mala jednodňovú prestávku, lebo som si to zo sebou nezobrala, keď som niekde cestovala. Naozaj som to celé vypotrebovala a na vlasoch nemám pocit, že by som mala nejaké nové baby vlásky. Takisto mi nenarástli dlhšie vlasy alebo teda rýchlejšie vlasy, pretože chodím teda pravidelne ku kaderničke a som jej to nechala skontrolovať. A vlastne takisto som mala narastených toľko centimetrov vlasov, ako keď som nepoužívala tieto vitamíny. Akurát mám pocit, že možno, že mi zhustlo obočie, ale nie som si úplne istá, že je to zásluhou týchto vitamínov. Moja obľúbená rada šampónov z DMK Balea Plex Care, toto myslím, že boli ešte tie pôvodné, čo som objednávala z Nemecka. A ja milujem tento šampón, naozaj milujem tento šampón, ako vždy hovorím, mal by to byť dub na Olaplex, nie je to Olaplex ani náhodou, ale vynikajúci šampón bez silikónov, obsahuje nejaké sojové proteíny. Tie vlasy sú mäkké, hebké, lesklé, dobre vyzerajú, dlho vydržia, nemastné, takže šampón za mňa áno, ale tento kondicionér je naozaj dosť slabý, v podstate ako keby nič nerobil. Toto bolo také veľmi, veľmi priemerné, to si už kupovať nebudeme, ale šampón určite áno. Ďalej tu mám šampón CN Men Coffein Shampoo Hair Activating, ktoré mám asi druhé balenie, mám taký pocit, teraz tam mám z Balea ten kofeínový šampón. Ja som bola veľmi spokojná s týmto kofeínovým šampónom, naozaj som mala pocit, že vidím, že to niečo robí, že mi rastú nové tie baby vlásky a zároveň mi tie moje vlasy tak veľmi nevypadávali, takže ja som bola veľmi spokojná, trošku mínus je tá pánska parfémácia, ako mohli tam dať niečo neutrálne, neviem prečo by kofeínový šampón museli používať len páni, prečo to nemôžu používať ženy. Stojí to nejaké 2,50 v Lidli, je to dostupné, v podstate kúpite to v potravinách, takže za mňa veľmi, veľmi dobrý kofeínový šampón a takéto kofeínové šampóny trebárs v lekárni kúpite možno, ja neviem, 5 krát drahšie alebo tak nejako, pritom si myslím, že úplne stačí toto. Litrový šampón Fanola No Yellow Care. Vidíte, že je naozaj fialový celý. Ja som tento šampón mala vyše roka a to som z neho ešte aj odlievala, ani neviem komu, takže možno, že som z neho reálne minula toto za rok a viac ako rok, ale za mňa je to najlepší fialový šampón, ktorý som kedy vyskúšala, pretože nevysúšuje vlasy, nerobí lupiny, nenechá také slamovité vlasy, je to veľmi, veľmi dobrý šampón, zároveň je dostatočne silný, aby vytiahol tie žlté odtiene z vlasov a ja mám druhé balenie a vlastne ho používam každé umytie, aby som si udržala takúto peknú blond. Najlepšie na tom je, že tento litrový šampón stojí okolo 12 eur, takže vôbec sa neoplatí kupovať nejaké menšie balenie. Jednominútový zázračný kondicionér This Is It vo voni avokádo, alebo teda s avokádovom nejakou možno prísadou alebo tak. Áno, je tam olej z avokáda a ja som teda nečakala, že by to bolo nejaké zázračné alebo neviem čo, ale naozaj dosť dobrý, pomerne hutný a výživný kondicionér, zase stojí to do 2 eur, má to 200 ml. Keby som sa rozhodla, že idem zase do tohto kondicionéra, tak by som si kúpila asi nejakú inú vôňu, pretože toto avokádové bolo také naozaj pomerne dosť nevýrazné. Ďalej tu mám suchý šampón zo CN, alebo teda z Lidla, Bright Hair. Ja ho zvyknem používať, alebo teda kupovať tak na preskačku s inými, aby som stále nemala
Ten istý, dobre je na ňom teda, že ho viete kúpiť v potravinách, keď náhodou aj zabudnete večer alebo cez víkend. Je to klasický taký ten práškový suchý šampón, ktorý vám môže aj opadávať, robiť vám taký ten povlak tu na pleciach, keď máte niečo čierno oblečené. Napriek tomu je funkčný, stiahne tú masnotu, zdvihne tie vlasy, stojí to nejakých 2,50 alebo tak nejako, takže za mňa určite áno. Ďalší produkt z Lidla z ich privátnej značky CN je tento Invisible Antiperspirant. Ja som ho kupovala kvôli videu, kde som vlastne ukazovala drogériu a kozmetiku z Lidla. Bola som naozaj zvedavá na tento antiperspirant, pretože je to veľké 200 ml balenie a stojí to, ja neviem, euro dačo. A ja môžem povedať, že podľa mňa toto je prebalená Rexona, pretože ja som Rexonu roky používala a tá vôňa je nezameniteľná, jednoducho funguje to takisto ako Rexona, nepotíte sa, funkčné je to, vonia to, takže ak ste sa báli kupovať si tieto antiperspiranty z Lidla od značky CN, tak určite sa báť nemusíte. Asi ďalšie zaujímavé video, ktoré som nedávno natáčala, bolo porovnanie kozmetiky z Nemecka a Slovenska, teda z nemeckej drogerie a slovenskej drogerie. A to video vám nalinkujem teda do popisu videa, keby ste si ho chceli pozrieť. A jednou z vecí, ktoré som tam porovnávala, bola táto Rexona Maximum Protection. A keďže mám dve, tak ja vyhadzujem túto Rexona Maximum Protection, ktorá síce veľmi príjemne vonia, ale aj táto, aj tá nemecká v podstate mne nefungovali. Síce je to, že Maximum Protection, Extra Strong a neviem čo všetko. Neviem, za mňa bol ten efekt veľmi slabý. A v podstate môžem povedať, že smrdela som z obidvoma, pretože mám pocit, že tieto dva antiperspiranty sú úplne rovnaké. Ale ja som na základe tohto porovnávacieho videa prišla na to, že jediný antiperspirant, ktorý mne funguje a splňuje všetky požiadavky, ktoré ja mám na antiperspirant, je obyčajná klasická Nivea. Takže odtedy to mám vypotrebované dve Nivei. Táto je konkrétne slovenská, táto bola kúpená v Nemecku, ja som si sem dala aj nálepky, aby som si to nepomýlila. Takže obidve sú funkčné, obidve fungujú rovnako, či je táto kúpená v Nemecku alebo na Slovensku. A táto má takú trošku pudrovejšiu vôňu a táto takú trošku sviežejšiu, ale ako hovorím, obidva veľmi, veľmi dobré antiperspirant. No a už ideme na telovú kozmetiku. Ja tu mám sprcháč od značky Biobaza, ktorý som kupovala ešte v Chorvátsku. Je to vlastne si posledný sprcháč z Chorvátska. 3 v 1 Body and Hair Gel Silky Comfort s arganovým a jojobovým olejom. Ja som tam rok predtým kupovala z tejto rady Silky Comfort telové mlieka a tie boli, že božské, tie boli, že absolútne božské, takže minulý rok som teda chcela ísť do sprcháča, ale akože tá vôňa je príjemná, ten sprcháč je fajn, je hydratačný, trošku menej pení, trošku viacej ho treba teda použiť, ale mňa tento sprcháč nejako neočaril, akože je, na ňom nič zle nie je v podstate, akože je naozaj fajn, príjemný sprcháč, hydratačný, ale ja som ho tak dopoužívala tak trošku silene, možno, že to bude aj tou trochu nevýraznou vôňou, že na to telové mlieko tá vôňa bola veľmi pekná, ale na sprcháč, že to také trošku nedostatočné, takže, ale dopoužívala som, bol to fajn sprcháč, ale keby som sa teda dostala zase niekde, kde predávajú biobazu, tak ten sprcháč by som si nekúpila už. Konečne som dopotrebovala sprcháč od Jaya Cupuasu, ktorý obsahuje karité, brazilské orechy a makadamiový olej. Ja som to kupovala ešte minulý rok v januári v nejakom výpredaji a bol tam teda tento pollitrový sprcháč aj s samoopalovacím mliekom. Ja musím pozrieť, či to samoopalovacie mlieko ešte mám, lebo keď hej, tak ho musím vyhodiť, lebo má už vyše roka. A toto je pre mňa tak nádherná zimná vôňa. Takže toto je úplne bohatá vôňa, oriešková, taká, no jednoducho taká nezameniteľná. Ja neviem, že kto ešte, alebo aký sprcháč vonia aspoň približne rovnako ako toto, zároveň je to veľmi, veľmi hydratačné, ale pre mňa kvôli tejto vôni je to použiteľné iba naozaj v zime, takže som to nevypoužívala, pretože už na jar mi tá vôňa bola taká veľmi hutná, tuhá, takže som to odložila a vypoužívala som to až teraz, ale naozaj akože luxusný sprchovací krém alebo gel. Ďalší produkt, ktorý som mala v tom porovnávacom videu, je tento Palmolive Naturals Olive and Milk, úplná klasika. Myslím, že toto bola tá slovenská verzia. Keby ste chceli vidieť naozaj úplne to porovnanie, tak pozrite si to video. A ja som ho vymíňala, akože ten Palmolive je fajn, je to taká klasika, je to aj hydratačné, táto vôňa olive je taká,
No, tak akože mohlo by to byť aj niečo lepšie, ale fajn. Je to úplne taký priemerný klasický sprcháč, klasický palmoliv, ktorý poznáme, ja neviem, možno 20 alebo 25 rokov, čo je na trhu. A ja som ho zvyčajne použila, keď som prišla z fitka, potrebovala som sa nejako rýchlo opláchnuť, takže na to mi to stačilo. Mám tam ešte na vani ten nemecký sprcháč, s ktorým som až tak spokojná nebola, ale to všetko v tom videu nájdete. Ďalší produkt, ktorý som kupovala kvôli videu o kozmetike z Lidla, je tento Shower Gel Aloe Vera Sensitive pre suchú pokožku. Je to jeden z tých najlacnejších sprcháčov, ktorý tam majú, stojí do eura. Je to 300 ml balenie. Bola som veľmi zvedavá, že čo dostanem za euro 300 ml sprcháči. Ale bola som pomerne prekvapená, pretože tá hydratácia tohto sprcháča bola naozaj dosť dobrá. Akože mala som aj oveľa drahšie sprcháče, ktoré boli oveľa menej hydratačné ako tento za euro. Kvôli tej vôni je to také nemastné, neslané, ako som povedala aj vtedy, keď som ho kupovala, že ak si niekde zabudnete sprcháč a niekto vám dá toto, alebo majú v obchode len toto a akože použijete to, ale nič nejako, nič viac od toho nečakajte. Ja som nakoniec tento sprcháč ani nevypoužívala, ale naliela som ho do toho dávkovača na mydlo na ruky, pretože ja zvyčajne, keď mi nejaký sprcháč nesadne, tak ja ho zvyknem vypoužívať ako mydlo na ruky. Produkt, ktorý v našich drogeriach nekúpite, je tento olejovo-krémový sprchovací gel od značky Gin & Land. Dá sa to kúpiť v Rossmane, ani myslím v Čechách to nemajú, v Nemecku, v Rakúsku a tak ďalej, takže keby náhodou. Bola som prekvapená extrémnou parfumáciou tohto sprcháča. Vonia to tak naozaj veľmi, veľmi výrazne. Je to vôňa vanila čaj a ja som tedy hovorila, že mne to vonia ako med s nejakými bylinkami, takže taká fakt výrazne jesenná, zimná vôňa. Napriek tomu, že je tu napísané krém, nejako krémovo olejové, tak nemám pocit, že by to bolo nejak iné ako klasický hutnejší, hustejší sprcháč, ale bolo to fajn na vyskúšanie. A mám tu aj jeden peeling od značky Tiande Dead Sea Crystal Body Salt Peeling. Bol to teda taký slaný peeling a som bola prekvapená, že mne ten peeling pripomínal, ako keby dali do toho krému, tam vysypali klasickú kuchynskú soľ, pretože naozaj to bolo veľmi také drobné čiastočky. Zároveň to bolo ale fajn, pretože tie čiastočky vôbec neboli nejaké pichľavé, drsné alebo tak. Pod tou vodou sa to ako keby rozpustilo, takže naozaj ste si vedeli veľmi pekne opeelingovať tú pokožku jemne. Tá vôňa bola veľmi neutrálna, taká, ja tam cíti trošku citrón, ale neviem reálne, že po čom to vonia. A bolo to také olejové, takže obsahuje to veľa olejov, ale ja som zvyknutá po takýchto peelingoch, ktorí nemajú nejakú extra vôňu, ešte použiť nejaký sprchovací gel, aby som teda viacej voňala. Takže pre takýchto ľudí určite fajn, odporúčam. A som veľmi prekvapená z tohto produktu, pretože viete, že ja nie som veľmi na tieto multilevel marketingové záležitosti, ale z tohto peelingu som bola, akože som s ním bola spokojná, prekvapená, vypoužívala som ho, takže za mňa áno. Ďalej tu mám produkt, ktorý som nedopoužívala, pretože jednoducho, ja asi zjavne nie som typ na takéto niečo, je to teda pena na holenie pre ženy s avokádovým olejom, ale neviem, ja mám pocit, že či si oholím nohy týmto, alebo teda klasickým sprcháčom, tak ako nevidím tam žiadny rozdiel. Ja som to mala dlho na vani položené, z času na čas som to chytila a teda oholila som si s tým nohy, ale hovorím, pre mňa to neprinášalo žiadny benefit, akurát som to dookola presúvala po tej kúpeľni, takže nevyužívam to, nepoužívam to, nemá to pre mňa význam, takže je to z domu. Mám to jedno telové mlieko, Avon Attraction, je to vlastne také parfumované telové mlieko a som mala 3 alebo 4 kusy, pretože som urobila zlú objednávku, takže kvôli tomu som ich mala. Napriek tomu veľmi dobré hydratačné mlieko, pekne sa to vsakovalo, kože hydratácia, nič moc, ale krásna vôňa, ja som to používala hlavne cez leto, keď boli naozaj tie horúčavy a chcela som voňať, ale nechcela som si dávať na seba priamo parfém, som sa bála, že to nejak zreaguje alebo tak, takže som používala tieto parfémované telové mlieka. Sú veľmi fajn, momentálne občas majú v Avone zase takéto telové mlieka s vôňou parfémov, ale už sú v inom balení a mám pocit, že sú
trošku hutnejšie, trochu viac hydratačné, zároveň trochu menej parfémované, takže sú to iné telové mlieka, ale napriek tomu sú aj tie fajn. A toto je jeden z mála produktov, ktoré vyhadzujem takmer plné, pretože toto mi absolútne nevyhovuje. Je to krém na ruky od Avonu Macadamia Softening Hand Cream. Malo by to byť teda zmekčujúci, rýchlo absorčný a hydratujúci, ale neviem. Ja od krému na ruky naozaj nevyžadujem veľa. Vyžadujem to, aby mal nejakú príjemnú vôňu, akože nemusí nejako extrémne voňať, ale aby mal nejakú príjemnú vôňu a zároveň, aby sa na tých rukách utvoril taký film, ktorý by tie ruky chránil dlhšiu dobu a dlhšie by som cítila tie nakrémované ruky a zároveň možno, že by to vydržalo aspoň ešte jedno umytie, aby som si nemusela tie ruky stále krémovať. Ale pri tomto kréme mám pocit, že ja ako som si tie ruky nakrémovala, tak do pol hodiny som tie ruky mala nieže hydratované, ale skôr suché, ako keby tie ruky ešte viacej vysušil, keď som si umyla zase mydlom, tak úplne tá pokožka bola taká stiahnutá, takže ja som mala niekoľko krémov na ruky za voľno, ale toto je jediný, ktorý mi fakt že nesadol. A presúvame sa na skincare. Ja tu mám produkt, kde mám ešte na jedno použitie, ale ja to použijem teraz momentálne po donatáčaní a už to potom naozaj pôjde do koša. Je to môj milovaný Kose Softimo Speedy Cleansing Oil. Vy viete, že ja som veľký fanúšik odličovacích olejov, balzamov a podobných takýchto vecí na odličovanie. A toto bolo najlepšie, čo som kedy v živote vyskúšala. Reálne toto bol najlepší odličovací olej. Naozaj píšu tu Speedy. Extrémne rýchlo odličuje všetko, aj špirálu, linky, akurát naozaj keď som mala už takú, že výraznú čiernu linku, vo vnútri som mala čiernu gelovú ceruzku, tam som už musela použiť dvojfázový odličovák, aby som doodličovala zbytky, ale úplne klasické líčenie, také bežné denie stačilo fakt, že dve pumpičky, krásne všetko odlíčilo, tá pleť bola hebká, hydratovaná, nebola ani mastná, nebola ani vysušená, nemá to teda žiadnu parfémáciu, páči sa mi aj to balenie, že je to pumpičkové, to znamená, že využijete naozaj presne toľko, koľko potrebujete a síce to stojí okolo 15 eur, ale vydrží vám to niekoľko mesiacov, doslova niekoľko mesiacov a ja sa niekedy odličujem 2-3 krát za deň, takže môže pri vás, čo sa odličujete raz za deň, tak vám to vydrží ešte dlhšie. Pre mňa jediné minus tohto odličovacieho oleja to, že momentálne sa dá kúpiť iba na jednom e-shope na Slovensku, takže dúfam, že časom viacej e-shopov pochopí, že aký je toto úžasný produkt a budú to viacej ponúkať. Mám tu od Bala čistiacu penu z aloe vera. Oni majú ešte aj variantu pre citlivú pleť s mandľovým kvetom alebo s mandľovým olejom. A ja mám radšej teda tú pre citlivú pleť. Toto je taká úplná klasika a ona sa mi zdala trošku aj taká viacej vysúšajúcejšia, ono samotná tá čistiaca pena tej svojej podstaty je taká trošku vysúšajúcejšia, ale tá s tým mandľovým olejom bola naozaj veľmi, veľmi príjemná. Toto som vypoužívala, ale akože nie úplne s nejakým šťastím, takže keby som išla do nejakej peny od Bala, určite beriem tú Sensitive. To je produkt, ktorý ma reálne veľmi prekvapil, je to od značky Tupperware, ktorá má svoju nejakú radu kozmetiky Hydro Clinic, teda aspoň dúfam, že to je rada kozmetiky, pretože ja som to dostala kvázi na vypoužívanie a už ja to mám doma rok a pol, takže som sa rozhodla, že už to vyhodím, je tu do 23.5.2023, spotrebujte, takže najvyšší čas. Ja som to možno, že ešte používala cez leto, takže trošku som pretiahla tú dobu trvanlivosti. Prekvapil ma tento toner svojim zložením, pretože on obsahuje glycerín, propanediol, niacinamid, pantenol, alantoín, šťavu z aloe vera, kyselinu mliečnú, glukonolaktón, inulín, oligosacharidy, naozaj akože nabité účinnými látkami. Zároveň to má stričku, že naozaj veľmi dobre sa to dalo ako použiť ako toner a takú jemnú stričku to malo. Trošku mi vadilo na tom, že tam bola parfemácia, čo by akože nemuselo byť pre mňa. Ale veľmi zaujímavý toner s veľmi dobrým zložením a akože škoda, že som na neho zabudla, že som ho už potom nepoužívala. Prejdeme teraz na séra. Mám tu moje milované, obľúbené sérum od Balea Beauty Expert Calming Serum, ktoré obsahuje 0,3% ceramidového komplexu. Ja raz neviem, či toto sérum je v ponuke, nie je v ponuke. Niekde ho vidím na videách, že ho majú v drogeriách. U nás nie je ani online.
Neviem vôbec, či je to v ponuke, či nie, ale za mňa toto bolo jedno fakt, že vynikajúce ceramidové sérum. Bolo to také jemné, ľahké mliečko aj na moju masnú pleť. To bolo veľmi, veľmi príjemné. Naozaj som cítila, že tá pleť to potrebuje, alebo že dávam tej pleti to, čo potrebuje. Ja keď som používala tú moju 4x4 skincare rutinu, tak vždy na druhý deň, ako som si dávala retinol alebo retinal, som si dávala toto ceramidové komplex alebo calming serum. A naozaj nikdy som nemala pocit nejakej podráždenej alebo precitlivelej pokožky. Krásne to tú pokožku upokojilo, dokáže to aj napraviť teda poškodenú kožnú bariéru, keď to preženiete s nejakými kyselinami, retinolom a podobne. Skvelý produkt, ale ako hovorím, fakt neviem, či je to ešte v ponuke, či to rebrandujú, alebo ja neviem, akože nerozumiem sa do tejto balea Rady Beauty Expert, raz to majú, raz to nemajú, raz inom balení, raz tak. Ďalší produkt je od značky Revoke Just Salicyl Acid 2%, takže kyselina salicylová 2% koncentrácii. Ja som mu vymíňala skoro celú. Akože už to zostalo naozaj také, že na dne veľmi, veľmi husté a už ju mám tiež doma dosť dlho a ono v podstate tá pipetka ani úplne nedosiahne na koniec toho balenia, takže veľmi sa ani už nedala nabrať, ale zároveň už to začalo byť také dosť husté, takže už som to prestala používať. A táto salicylka bola jedným z mojich záchrancov, pretože v tom istom období, keď naozaj som mala vyrážku na vyrážke, masnú pleť a všetky pory upchaté, tak toto bolo jediné, čo mi tú pleť ukludnilo, aspoň na tých pár dní, kým tá hormonálna búrka prejde. A krásne tú pleť vlastne zatiahlo, zmenšil sa ten mazotok, bola tá pleť krajšia, naozaj sa to začalo liečiť. Ale ako hovorím, už to zmenilo konzistenciu, takže už to ide preč. Takisto moje milované niacinamid sérum, ktoré mám ďalšie balenie, za mňa jedno z najlepších niacinamidových sérum, pretože si myslím, že niacinamid v prvom rade používajú ľudia, ktorí majú masnú pokožku, preto by malo byť ľahké a malo by sa čo najlepšie strebať do pleti. A veľakrát som mala niacinami, ktorý bol že extrémne ťažký a lepivý a vôbec sa nechcel strebať do pleti. Toto je 10% koncentrácia niacinami do 1% zinok, najlepšia koncentrácia, ktorú môžete chcieť. A ako hovorím, stále dookola kupujem, stále dookola používam. Tento produkt určite poznáte z Cuteboxu, keď odoberáte to značky Caprea Mishot Anti-Pigmentation. Ja som to, ako vidíte, vypoužívala takmer celé, zostalo to úplne na spodku, pretože ja akože mám problém s tými hyperpigmentáciami a pigmentáciami celkovo, pretože mne sa aj po akné robia akože fľaky pigmentové. Takže som to fakt reálne používala poctivo, ale ja nemám pocit, že niečo by mi to na tej pleti spravilo. Zároveň ma ešte aj dosť vytáčala, iritovala tá výrazne medová vôňa, takže za mňa toto nie. Mám tu krémik na oči, ktorý som mala doma, hádam, 2 roky a už som sa rozhodla, že teda je čas naozaj ho už vyhodiť. Je to značky SVR Palpebral. SVR sa dá kúpiť aj na Notine. Myslím, že je to taká kvázi lekárenská značka, že by to malo byť teda v lekárniach dostupné. Bol to naozaj veľmi príjemný, ľahký krémik. Zase ja od očných krémov nevyžadujem zase nejako extra veľa, hlavne aby bol hydratačný, nebol parfémovaný. Viacej ja od očného krému nechcem. Toto obsahol kyselinu hyaluronovú omega 3, 6 a 9, takže fajn očný krém, akurát, že ja mám taký problém s očnými krémami, že ja tie očné krémy tak používam nárazovo, že raz ho používam, potom zase napríklad mám obdobie, že mesiac nie, potom zase 3 týždne áno a tak ďalej a tak ďalej. A toto už naozaj bolo do mňa, u mňa veľmi, veľmi dlho otvorené, takže ide to preč, ale bol to fajn očný krém a na Notine stojí nejaký 8 alebo 9 eur. Ďalší produkt z Rady Bala Beauty Expert, denný krém s 3% peptidov a 1% ektoínu. Toto je naozaj taký klasický základný denný krém, ktorý má chránil naozaj, keď som po nehode ležala doma a vlastne ja po svojom bežnom živote buď mám na sebe make-up, alebo mám teda na sebe hodne nejaké sérum alebo niečo podobné a vtedy nejdem vonka medzi ľudí, ale teraz som bola doma vlastne celé dni, pretože som nemala kde chodiť a potrebovala som nejaký krém. Naozaj veľmi, veľmi dobrý základný krémik, pekne sa to roztieralo, tú pleť hydratovalo. Ako nemôžem na ňo povedať nič zle. Ja som ho potom nakoniec vypoužívala ešte ako nočný krém, že som si dávala 2 vrstvy, keď som nepotrebovala nejakú takú extra hydratáciu, takže
fakt dobrý základný denný krém z drogerie. A tento krém je tiež moja stálica, pretože toto mám už možno že 3. 4. balenie, ani už neviem. Je to teda Embryolis Le Crème Concentré, teda nejaké také taký mliečkový krém koncentrovaný, ak Embryolis nepoznáte, je to v podstate taká francúzska Nivea, by sa dalo povedať, pretože vo Francúzsku to používajú všetci na všetko, od malých detí po starých ľudí, či už na pleť, ruky, popáleniny, spáleniny, ja neviem, kolena, ale hoci čo, jednoducho tam sa to používa úplne univerzálne, je to fakt taký ľahký, ale pritom výživný krém, má svoju špecifickú vôňu, ktorú som na prvýkrát úplne nemala rada, ale potom som si ho naozaj zamilovala. Hľadáte nejaký multifunkčný krém, fakt, že pre všetkých, pre každého, pre každý typ pleti, na každú príležitosť, určite tento Embryolis, dokonca mnoho ľudí vizážistov to používa ako bázu pod make-up, pretože on sa dokáže vstrebať a zanechať taký ako keby hodvábny film na tej pleti. Ja zase budem kupovať, ja to kupujem väčšinou na Natine alebo tak, pre mňa je to naozaj stálica. A už asi mesiac nemám, minulo som hľadala, že kde mám Embryolis, a takže ho musím zase objednať, lebo očividne mi už chýba. Za 3 mesiace od posledných vypotrebovaných produktov tu mám len jedné vypotrebované vatové tampóniky od značky Sien, Cotton Pads, vlastne ja kupujem tie veľké maxi. Ale mám taký pocit, že sú trošku inej konzistencie ako boli, ako keby také trošku drsnejšie, ako že nič im nejak extra nie je, ale pamätám si, ako keby také menšie, teraz sú také viacej natvrdšie zlisované, ale ako je dosť možné, že zase Lidl zmenil dodávateľa, takže u nich je to úplne bežné. Ale sú funkčné, zase za tú cenu sú úplne perfektné a vynikajúce. A tento zázrak, ktorý som ospevovala aj v topkách za minulý rok, Iroha Is SOS Pimple Patchy, som už ja vymíňala. Teda jedno balenie, druhé balenie mám už doma. Ako vidíte, už tento blister, kde boli vlastne tieto nálepky, je prázdny. A ja môžem povedať, že toto sú jediné nálepky, ktoré reálne mne fungujú, pretože ja neviem ako, ja som vypoužívala strašne veľa kadiakých nálepiek, drahé, lacné, hen také korejské, onám také, nič mi nezaberol, nič nefungovalo na moje výrážky. Toto, ak naozaj zachytíte tú výrážku ešte tak na začiatku, tak vám ju dokáže fakt efektívne stiahnuť, vytiahnuť ten hníz a veľmi, veľmi skráti to hojenie, pretože napríklad niekedy sa urobí výrážka, tak niekedy týždeň sa mi hojí, ale teraz sa to naozaj za možno 2-3 dní sa to dokázala tá výrážka stiahnuť. Obsahuje kyselinu salicylovú, výťažok z čajovníka, takisto centelu aziatiku, a teda na upokojenie tej pleti za mňa sú to úplne že nepostrádateľná vec v mojej kozmetickej zbierke, alebo teda mojej kúpeľni. A ako náhle som vypoužila, tak hneď som išla kúpiť ďalšie, stojí to nejakých 5 dačo, kúpite to v DM-ke. A mám tu dosť veľkú nálož platinkových masiek, takže prebehneme si to tak rýchlo, aby sme o tom nejako extra veľa nehovorili. Mám tu platinkové masky od Tiande, ktoré ja reálne naozaj veľmi, veľmi rada používam. Tu mám teda nejakú Ocean Seaweed, je to Express Hydration, táto naozaj veľmi, veľmi dobre hydratuje. Potom je tu táto Eastern Pomegranate pre rozjasnenú mladistvú pleť. A Amino Cocktail je zase pre Enriched Care. Neviem, ani tu nejako nepíšu, že čo by to malo robiť, omladzujúca maska teda. Všetky tieto masky sú fakt skvelé, veľmi dobre sedia na pleti, vyživia tú pleť, nezostáva na pleti to sérum také lepkavé, ťažké, väčšinou sa mi vsiakne celé do pleti, takže ja som veľmi spokojná s týmito maskami. Potom tu mám novinku zase v rade Bala Matte Ultra Sensitive Tooth Mask s mikrobiom Balance a s 5% pantenolu, ale ja nemôžem povedať, že táto maska by bola pre mňa nejaká revolučná alebo skvelá, úžasná. Podľa mňa je to skôr kvôli tomu, že ja nie som úplne cieľová skupina pre túto masku, alebo teda typ pleti pre túto masku, pretože ona je v prvom rade určená pre ľuďom s citlivou pokožkou, so sklonom k podráždeniu a tak ďalej. Ja mám skôr masnejšiu pokožku, masnejšia pokožka je hrubšia. Akože bolo to fajn, ale ako hovorím, je to pre iný typ pleti, takže ja to kvôli tomu kupovať ďalej nebudem. Potom tu mám masku od Pax Molly Real Lavender Mask Pack a ja som vlastne dostala túto masku, za čo veľmi pekne ďakujem. A ja som bola trošku aj taká, že
Levandula, ja veľmi levandulu nemusím, vôňu levanduly, ale vôbec to akože nebolo cítiť nejak extra po levanduli. Veľmi príjemná maska, dobre sedela na pleti, naozaj tú pleť trošku aj zhydratovala, to sérum zase nebolo nejak extra lepkavé, príjemná maska na takú relaxáciu. Potom tu mám krémovú masku od značky T&D, ktorá sa volá Glacier Water Refreshing Cream Face Mask, to znamená nejaká maska, ktorá by mala obsahovať ľadovcovú vodu a nebola teda krémová, skôr bola gélová, dokonca bola takáto modrá, ako tuto to vidíte. A za mňa je absolútne nepochopiteľné, že oni dajú masku krémovú v objeme 35 gramov, pretože to má 35 gramov, ono to bolo v podstate dosť plné, dajú to do znova neuzatvárateľného obalu. Ako, kto si myslí v Tiande, toto navrhuje tie obaly, že niekto minie na jedno použitie 35 gramov masky. Akože to by som si musela dať tú masku od pety až po uši, všade po celej pleti a v podstate akože použijete na jedenkrát môže 5 gramov tej masky, to som asi aj veľa povedala, keď naozaj to dáte v hustej, hutnej, ťažkej vrstve. Ako ja som sa ju snažila vypoužívať tak aspoň dvakrát za týždeň, ale potom som zistila, že aj tak je to už dosť zaschnuté, hovorím, ani nebudem používať starú masku. Okrem toho, ani mi to nejak extra nič na tej pleti nerobilo, nemala som pocit, že vôbec nejaký význam má dávať si to na pleť, takže je tam ešte možno na 3 použitia, ale ako hovorím, toto ma akože úplne sklamalo. Potom tu mám masky od Evelyn, akože asi najlepšie masky, ktoré ja som kedy vyskúšala, sú to teda ampulkové masky, mám to s vitamínom C a s peptidmi. Ja som teda dostala komplet celú radu od Evelyn, ale ja som to potom poposúvala ženám v môjom okolí, nech vedia, že aké sú tieto masky úžasné, pretože oni reálne stojí €29. Kúpite ich v Teta Drogerii, aby som sa zase nepomýlila, Teta Drogerii, ale vo vybraných, bohužiaľ, u nás to nemajú. Fakt, perfektné masky, úplne najlepšia je tá s retinolom, ktorá dokonca vám stiahne aj pigmentácie a naozaj vám tú pleť rozžiari. Sú skvelé, fakt skvelé, skvelé tieto masky. A poslednú masku, ktorú tu mám, je od Essence Juicy Glow Hydrating Banana Under Eye Patches s banánovým extraktom a s kyselinou hyaluronovou. Nie som si úplne istá, či tieto masky pod oči boli teda zase nejaká limitka alebo je to stále kolekcii, neviem, už nemám ani energiu to zisťovať, pretože naozaj raz to je v ponuke, potom to nie je v ponuke, potom niečo človek vychváli, kúpte si to, zrazu zistím, bola to len limitka a ma dostali to do každej drogerie, neviem, 5 kusov alebo ja neviem. Toto je vlastne akože keby vylepšená verzia tých obyčajných klasických rúžových under eye patches, ale nemala som pocit, že robili niečo naviac. Určite to neboli nejaké, ja neviem, rozžiarujúce alebo hydratačné. Ja som ich dala aj do chladničky, aby ten hydratačný efekt bol lepší, ale ja neviem, klasické hydratačné masky pod oči s kyselinou hyaluronovou, nič prevratné pre mňa. A mám to aj dva produkty do vanie, je to takáto kúpeľová sol od Knajpu s vôňou pačuli a santolovým drevom, nie som si úplne istá, že presne táto vôňa sa dá u nás kúpiť, ale pekne na modro to zafarbilo vodu. Tá vôňa bola veľmi výrazná, taká ťažko orientálna, tak čo by som čakala, pačuli a santolové drevo, jednoznačne to bolo také ťažšie. Trošku to bolo také nepríjemné, predsa tá horúca voda s týmito orientálnymi vôňami, také to bolo až, no, až príliš teda. Ale veľmi príjemná sol do kúpeľa, veľmi rýchlo sa to rozpustí, zároveň to obsahuje aj nejaké oleje, takže tá pokožka je aj ako keby zhydratovaná, keď vlastne vidíte z toho kúpeľa. Nezanecháva to ani špinavú vaňu, pretože som videla a počula, že niektoré takéto kúpeľové soli síce sú farebné, ale potom to neviete vytrhnúť z vane. Toto naozaj veľmi príjemná kúpeľová sol a mám celkovo rada kúpeľové soli a produkty do kúpeľa od Knajpu. A potom sa tu snažím dať dokopy jeden obal, ktorý bol od, ešte tu mám aj vlas, ktorý bol od kúpeľovej bomby, ktorá bola v adventnom kalendári od Marionot. Keď ste teda videli to video, tak určite viete, o ktorej bombe hovorím. Bola to teda taká zlatá bomba, že mám prsty teda zlaté. A ja keď som sa teda kúpala, hovorím, a vyskúšam túto kúpeľovú bombu. A ono to nič nerobilo. Ja vám tu dám aj obrázok, že ono to vlastne vyzeralo ako nejaký korál, ono sa to rozpustilo, nešumelo to, nevoňalo to, nič to neurobilo v tej vani, že za mňa veľmi veľké sklamanie a určite si žiadne kúpeľové soli z Marionodu kupovať nebudem na základe tohto.
A dneska nám to ide celkom fajn, pretože ja som pri dekoratívnej kozmetike a hneď ťahám make-up L'Oréal Paris True Match Nude Plumping Tinted Serum, ktoré ja som mala v odtieni 02 Very Light. Určite si pamätáte toto sérum, pretože ja som na to aj robila video, kde som to porovnávala s Catrice Tinted Serum. Toto podľa mňa vyšlo akože úplne skvelé oproti tomu vlastne z Catrice. To bolo podľa mňa úplne strašné. Aj keď môžem povedať, že toto sérum bolo skôr, alebo teda make-up bol skôr taký podľa mňa pre staršiu pleť, pretože je tam naozaj vysoký obsah kyseliny hyaluronovej a bolo to aj na tej pleti cítiť, že dá taký ten plumping efekt a pleť, ktorá je taká nabudená, ktorá je hydratovaná, tak vyzerá mladšie. Ja som vypoužívala tento make-up takmer dokonca, ja som si ho nechávala teraz na zimu, že nechám si tam ešte trošku, lebo však aby som mala, ale nakoniec som zistila, že ono to už aj trošku zmenilo konzistenciu, aj keď tuto na konci ešte niečo zostalo. Takže som to vyhodila, ale toto bolo naozaj veľmi, veľmi dobrý produkt a túto zimu sa na to nejako zabudla, tak prišli nové produkty, zase zaujímavejšie. Potom mám vymieňaný tento make-up od Evelyn Wonder Match, ktorý som mala v otini 12 Light Natural a oni píšu, že je to luxusný make-up a ja naozaj môžem povedať, že toto je luxusný make-up, tak to si predstavím luxusný make-up, alebo teda a je to porovnateľné s make-upmi v high-end vlastne kategórii, veľmi dobrý krycí make-up, s ktorým pleť vyzerá naozaj veľmi, veľmi pekne, luxusne, zaschne to na pleti, prispôsobí sa to pleti, ono ak vyberiete správny odtieň, tak vám to tak sadne na tú vašu pleť, že ani neviete, že máte nejaký make-up, nie že niekto druhý, ani vy neviete, že máte ten make-up, vyzerá extrémne prirodzene, je príjemný, hydratačný, je zľahka krémový, nemôžem vytknúť tomuto make-upu nič a už len to, že naozaj ja som ho vymíňala, tak už to je podľa mňa známka kvality, pretože ja mám tej kozmetiky pomerne dosť veľa. Mám tu vypoužívané dva púdre, začneme s recenziou tohto, je to Rimmel Stay Matte, aj keď je to už tuto zošuchané, ale určite je to nezameniteľné balenie, to odtieni 001 Transparent a ja viem, že tento púder je po celom svete obľúbený pre masnú pleť, ale ako vidíte, ja som ho nevypoužívala, takže pre mňa vhodný veľmi nebol. Neviem ako, prečo je taký obľúbený, pretože je to podľa mňa úplne priemerný púder, priemerný, ktorý je ešte aj pomerne dosť ako tam vtlačený alebo tak nejako, že dosť trvá, kým si vlastne vyberiete trošku toho púdru. Zároveň tá matujúca schopnosť, mne to zostalo matné na pleti, ja neviem, možno 2 hodiny, potom som zostala celá masná, takže takto si ja nepredstavujem matujúci púder. A tento She Fixing Powder Matte, ktorý teda neviem, či má nejaký odtieň, ale má 178 401, som takisto nevypoužívala úplne dokonca, pretože on bol fajn, akože jemnejšie mlety určite sa dá ľahšie nabrať, zároveň ak ste si ho naberali štetcom, tak on sa dal až tak vlastne nabrať tým štetcom, ako keby ste ho mali sypky, takže zase druhý extrém, toto bolo také tvrdšie zatlačené, toto je také, že úplne až sypky púder z toho máte. Ja som ho dosť používala, ale nepáčil sa mi to, že on keď je síce transparentný, tak zanechával taký bledý film na pleti a ja som ho aj kvôli tomu nedopoužívala, akože používala som ho, bol fajn, naozaj akože dokázal veľmi pekne zmatniť tú pleť, ale nepáčil sa mi ten bielý povlak, čo nechával na pleti. Ďalší z produktov z Actionu je táto špirála Max & More, je to teda len maskara 201 Black a ja som na ňu videla veľmi dobré recenzie, videla som teda aj D-test, kde bola vyhodnotená za druhú najlepšiu špirálu vôbec, neviem inak ako to oni hodnotia, pretože táto špirála nie je ani priemerná, ona je podpriemerná, no je, že podpriemerná špirála. Má takúto veľkú prírodnú kevku tvare presýpacích hodín, trošku je aj taká skosená, alebo ako by som to povedala, ale mne toto na očiach nerobilo, že nič vôbec, toto mi maximálne tak začiernilo tie riasy, nevytočilo, nepredĺžilo, nezhustilo, jedine začiernilo, takže za mňa toto akože fakt nie je dobrá špirála. Mám tu niekoľko produktov na pery a prvým produktom možno, že prekvapí mnohé z vás môjim názorom na tento produkt, pretože ja si nemyslím, že je to dobrý produkt, je to konkrétne Catrice Tinted Lip Oil Glossing Glow. Ja viem, že mnohé to milujete a je to pre vás jeden obľúbený
olej na pery, ale ja si takto olej na pery nepredstavujem. Olej na pery má byť olejový. Toto je hutné, ťažké, ťahá sa to, lepivé. Lepivé je to dokonca aj na perách. Akože naozaj ten tinted efekt, dobre je tam ten tinted efekt, zafarbilo to tie pery, hydratovalo tie pery, ale akože naozaj toto olej na pery, toto je jeden hutný, lepkavý lesk na pery, ktorý... Neviem, akože, ja keď som ho používala, takže každý deň som ho mala od rána večera, do večera na perách, tak ja som mala dokonca aj také keby precitlivé pery začervenané, že a na celý deň to určite nie. Ja si myslím, že olej na pery by mal byť na to, aby ste ho používali celý deň. Ja som toto nakoniec teda vypoužívala do fitka, pretože na to, aké to hutné, tak mi to vydržalo na tých perách dlhšie, zároveň keď to už zmizlo, tak a aspoň tam zostala nejaká farba, ale naozaj nie som fanúšik tohto, neviem ako sa to volá, glossing glow. Keď už hovoríme o olejoch na pery, tak toto je olej na pery, je to síce limitka od Essence Plumping Lip Oil Emily in Paris. Ja mám ešte jednu horko, ťažko som to ukoristila. A toto vidíte, že naozaj je to olej. Je to pekné, nelepí sa to, vyzerá to dobre na perách, hydratuje to tie pery. Je to viac tekuté ako také leskové alebo želatínové. Toto bol naozaj veľmi, veľmi krásny olej na pery. Krásne to hydratovalo, pekná farba, boli tam také rôznofarebné trblietky. Ja som úplne milovala tento olej a fakt neviem prečo. Essence toto zase urobilo len v limitke. A tento produkt ja považujem za najväčšie sklamanie asi... tohto roku, lebo tohto roku som to objednávala. Je to Essence Juicy Bomb Lip Oil. Prečo to považujem za sklamanie, keď som to tak vychválila? Kvôli tomu, pretože ja som si reálne myslela, že tieto lip oily sú stála kolekcia, ono je to iba limitka. Oni sú tak dobré, tieto lip oily, sú perfektné, skvelé, dokonale hydratované, dlho vydržia na perách, naozaj tá hydratácia taká akurát, páči sa mi aj to balenie, hodíte to do kabelky, do vrecka, nezavadzia vám to. Ja to mám, som to mala teda vo vôni Mandarin Miracle a Coconut Crush, ale ako... Prečo? Prečo toto urobili ako limitku? Ďalšie sklamanie od Essence je klasický Juicy Bomb. Vysvetlím. Zase sme pri tom videu, kde porovnávam produkty z nemeckej a zo slovenskej drogérie. Zaradila som tam aj tento Juicy Bomb, pretože ja som začala Juicy Bomb používať, kupovať úplne na začiatku, na totálnom začiatku, hneď ako to prišlo na trh, že to nebolo ani také preslavené. Ja už som vtedy mala doma dva a bol to jeden úžasný lesk na pery, ktorý sa správal ako olej na pery, bol hydratačný, dlho vydržal na perách a potom ako keď prišli tie nové príchute, nové vône, niekedy ja neviem koľko to bolo, možno rok po tých prvých, tak zrazu to bolo veľmi vysušujúce, nedržalo mi to na perách, tie pery zostali také až stiahnuté. Jednoducho som mala pocit, že toto nie je ten Juicy Bomb, ktorý ja poznám. Takže som si nechala doniesť z Nemecka v Nemecku predávaný Juicy Bomb a nie je to isté. Toto je nejaká verzia, ja neviem, pre bohužiaľ východný trh, veľmi zlá verzia pre východný trh. A tá nemecká je aspoň trochu taká dobrá, ako si ju pamätám. Ani to nie je úplne tak, ako si to pamätám, ale akože je výrazne lepší. Toto je naozaj veľmi vysušujúce. Ja by som to porovnala s leskom od Číňanov, čo sme kupovali za 50 centov. Vonia to pekne, ale naproti tomu nemeckému je to aj také rečie, iná konzistencia. Takže tento slovenský vyhadzujem, ale od zlého lesku na pery hneď prechádzam k najlepšiemu balzamu na pery, ktorý som ja kedy vo svojom živote vyskúšala. Je to konkrétne Lano Lips. Ja som to mala vo vôni Strawberry 101 Ointment. Neviem, čo to je Ointment. Je to tak úžasné, hydratované, skvelé, dokonalé. Ako milujem tento Lano Lips. Bohužiaľ, u nás sa kúpiť nedá stále maximálne na... českej Sephore, nie je to ani lacné. A mám tu posledné dva produkty, sú to parfémy, mám tu takýto malý parfém Avon Attraction One, ktorý som si, chvála Bohu, kúpila na tejto malej 10 ml verzii v spreji, pretože mi to voňalo v katalógu, ale chvála Bohu, mali aj takúto malú vzorku, ktorú som si kúpila a akože v reáli mi to vôbec nevonia. To také, neviem, mal by tam byť nejaký Accord One, akože oni už túto Attraction One že nepredávajú, takže zjavne to úspech nemalo. Také ťažké, také,
neviem. Za to tu mám vôňu, ktorú som vypoužívala a úplne som ju milovala. Je to od značky LR, zase multilevel, ale akože parfém bol fajn, stojí to neviem okolo 30-35 eur, neviem, či to majú ešte v ponuke. Je to teda vôňa Femme Noblesse a bola to taká krásna, ťažká, dokonale zimná vôňa, kde bola vanilka, škorica, med. Krásna vôňa, zároveň musím pochváliť veľmi tieto parfémy, že extrémna parfémácia, veľmi dlho vydržia. Dostali sme sa nakoniec potrebovaných produktov, nakoniec si myslím, že to nebola až taká katastrofa, celkom rýchlo sa mi to podarilo prejsť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ja by som bola veľmi rada, keby ste mi dali odber na môj kanál, alebo teda aspoň like, lebo aj ten like veľmi pomôže. A zároveň, ak používate Instagram, tak to je moje Instagramové konto, a keď teda chcete, aby ste ma mohli začať sledovať. A ďakujem vám veľmi pekne za pozretie tohto videa, dúfam, že sa vidíme čo najskôr pri ďalšom videu a majte ešte pekný deň. Ahojte!